Dobrý deň, ahoj. Ďakujem teda za pozvanie a aj uvítanie. Ako už bolo naznačené, tak teda tiež pôsobím na Geografickom ústave Masarykovej univerzity, ale študujem už vlastne doktorské štúdium. A teda snáď už budem brzy aj končiť. A v rámci vlastne tejto prezentácie by som vám rada predstavila časť, na ktorej vlastne pracujeme nielen v rámci Geografického ústavu, ale aj v spolupráci s Psychologickým ústavom Masarykovej univerzity a s Vysokým učením technickým v Brne. Jedná sa vlastne o projekt, ktorý sa zaoberá štúdiom evakuácie a vlastne hlavne teda v nejakej mierke budov. Posuneme sa teda trochu od OpenStreetMap úplne iným smerom, ale stále zostaneme nejakým spôsobom v tom krízovom riadení. A takže verím, že to bude nejakým spôsobom prínosné aj pre vás. No a tak poďme na to. Prvá je nejaká taká otázka, jak je vlastne možné získavať data o evakuačnom chovaní. V podstate, keď sa nejaká udalosť stane, že vypukne nejaký požiar alebo sa stane nejaký teroristický útok na školách alebo prípadne inde, tak vlastne väčšinou máme z týchto udalostí možno nejaké kamerové záznamy, prípadne môžeme vykonať nejaké dotazníkové šetrenie, porozprávať sa s tými ľuďmi až po tejto udalosti. Samozrejme, my by sme radi, aby sa takéto udalosti vôbec nejak nestávali a nemôžeme ich nejakým spôsobom evokovať, takže získavanie dát je naozaj ťažké. Môžu sa vykonávať nejaké cvičenia, také klasické bezpečnostné cvičenia, to mávate asi každý rok na firmách, v školách, ale každopádne tieto cvičenia nie sú až tak blízke tým situáciám, ktoré potom reálne nastávajú. My na Masarykovej univerzite vlastne pracujeme s virtuálnou realitou a tento nástroj, táto technológia sa javí ako vhodná taktiež pre zber dát o evakuačnom chovaní, kedy my vlastne môžeme simulovať nejaký reálny scenár a práve v tej virtuálnej realite bez toho, aby sme tých participantov nejakým spôsobom ohrozili a bez toho, aby sme ich museli proste vystaviť nejakému riziku. A je to vlastne pomerne jednoduchá metóda na zber dát. Pojem virtuálna realita nejakým spôsobom zahrňuje jednak to prostredie, technológiu a potom aj tú samotnú simuláciu. Nejakými kľúčovými prvkami je vlastne virtuálny svet. To si predstavte tak, že vlastne vytvoríte model nejakého prostredia, nejakej budovy, a ten potom vlastne prezentujete tomu užívateľovi. Imerzia, to je tiež veľmi dôležitý pojem a tá určuje vlastne, nakoľko je participant alebo ten užívateľ vnorený do toho virtuálneho sveta. Čím vlastne viac mu to prostredie dáva nejakú senzorickú spätnú väzbu, to znamená nejaký, jakoby, neviem, očný alebo sluchový, prípadne haptický, tak vlastne čím viacej tejto spätné väzby dostáva, tak tým viac je vlastne v nej norený a tým viac spôsobí akoby tá virtuálna realita nejakým spôsobom prirodzenejšie. Posledným tým kľúčovým prvkom je interaktivita. To vlastne znamená, jak je možné s tým prostredím interagovať, či je možné zdvíhať nejaké predmety, či je nejaká spätná reakcia týchto predmetov a podobne. A virtuálna realita má niekoľko podôb. Asi taká najznámejšia, už celkom rozšírená, je tá imerzívna, kedy si vlastne dáte na hlavu headset alebo nejaký head-mounted display. Najčastejšie sú to Oculus Rift alebo HTC Vive, kde vlastne máte premietaný ten obraz a tým, že vlastne ste úplne odizolovaní od toho okolitého sveta, teda aspoň čo sa týka toho očného vnemu, tak vlastne sa ponoríte do toho prostredia, do toho teda virtuálneho. V prípade desktopovej virtuálnej reality sa jedná o nejaké virtuálne prehliadky, v podstate sa dá za to považovať aj nejaký Google Street View alebo niečo podobné, s čím ste sa určite všetci stretli.
prípadne prehľadanie nejakých interaktívnych 3D modelov. A potom je ešte nejaká tzv. Projektovaná virtuálna realita, kde vlastne sa používajú veľkoformátové obrazovky, že máte pocit, že ten obraz je vlastne všade okolo vás, ale nie je to až natoľko imerzívne ako práve tie head-mounted displeje. Taktiež závisí od použitej jakoby hardwareu. Často sa využíva ovládanie pomocou myši, klávesnice, to je také najviac prístupné riešenie, najlacnejšie dá sa povedať. Potom sú tu nejaké ovládače, ktoré vlastne už máte v ruke, viete sa s nimi pohybovať, otáčať a je to zase o niečo lepšie pre toho užívateľa, pretože nie je viazaný vlastne k tej klávesnici. Taktiež existuje nejaké riešenie ako treadmill, čo sú v podstate pás, po ktorom viete sa pohybovať a tým pádom je to veľmi prirodzené normálnemu chodeniu, prípadne nejaké balačné kreslá, ktoré slúžia akoby takže reagujú na vaše naklonenie a tým smerom sa vlastne pohybujete v tom prostredí. A v rámci Masarykovej univerzity vlastne používame najčastejšie tie prvé dva spôsoby. Sú tam teraz nejaké pokusy o tom využiť tie senzory, ktoré by vlastne dokázali napríklad snímať, že sa človek pohybuje, keď simuluje chôdzu na mieste a podobne. No a my sme vlastne túto virtuálnu realitu použili na to, aby sme simulovali nejaký evakuačný scenár. Mali sme teda konkrétne dva experimenty. Jeden z nich bol vo virtuálnej realite a jeden v reálnej budove. Takže my sme najskôr participantov pustili do budovy, vyviezli sme ich výťahom až na štvrté poschodie. Myslím, teraz nie stačí, vidíte aj toto. Na štvrté poschodie. A potom sme ich vlastne zaviedli do miestnosti. V tejto miestnosti oni potom dostali tzv. Distrakčnú úlohu, kedy riešili, že hľadali rozdiely na dvoch veľkých plagátoch a v rámci toho vlastne zaznel alarm. A my sme potom teda sledovali, kde sa tí participanti evakuovali, s tým, že aby sme im to trošku skomplikovali, tak sme vlastne zatarasili tú cestu, ktorou sme ich voviedli do tej miestnosti. Takže oni vlastne nemohli sa vrátiť tou cestou, ktorú už poznali. Boli tu mreže, ktoré boli zamknuté a tým pádom museli akoby hľadať inú cestu. Oficiálna evakuačná trasa vlastne viedla tak, že zídete po tých schodoch, tretie, druhé, až na prvé poschodie a potom máte ísť doprava a vyjsť akoby dvermi. Ale bolo možné sa vlastne aj vrátiť späť tými dvermi, ktorými sme ich akoby voviedli do tej miestnosti. A týmto sme vlastne sledovali nejaké tendencie k takzvanému retracingu, čo je relatívne častý fenomén, keď sa ľudia vlastne vracajú tou známou trasou, ktorou do budovy prišli. Takto nejakým spôsobom vyzerali naše použité prostredia. Ono vlastne tvorba celého toho jedného virtuálneho prostredia bola vlastne diplomovou prácou od nás študenta, takže on sa s tým naozaj vyhral. Ja často kladiem otázku, že či vôbec ľudia poznajú, ktorá je tá umelá a ktorá je tá reálna. A tie prostredia sú naozaj, naozaj veľmi podobné. Aby sme teda nejakým spôsobom mohli vyskúmať, jak sa teda tí ľudia v tej virtuálnej realite a v tom reálnom prostredí chovali, tak sme vlastne zbierali data o ich pohybe. V tom virtuálnom prostredí to bolo automaticky pomocou skriptu. Tam sa vlastne zbieralo na pozadí súradnice toho participanta v čase, teda v 3D prostredí. A vlastne bol to veľmi akoby jemný zmer 120 záznamov za sekundu. Čo sa týka toho reálneho prostredia, tam to bolo o niečo náročnejšie. Tam museli vlastne mediátori bežať alebo kráčať rýchlo chôdzou za tým participantom a snímali vlastne GoPro kamerou spodnú časť tela. A vlastne to bolo nejakých 60 snímkov za sekundu. Dostali sme z toho video a to sme vlastne potom manuálne prevádzali vlastne do 3D súradnic v prostredí ArcGIS. Tým vlastne, že tá chodba, ako môžete vidieť, tak je taká kockatá, tak to bolo fajn, pretože to slúžilo vlastne ako nejaká referenčná sieť a podľa toho sme vedeli veľmi presne určiť, kde sa ten participant vlastne nachádzal. V podstate to prebiehalo tak, že sme si pustili video a vlastne pre každú tú sekundu milisekundu sme klikali, kde ten participant bol.
Keď sme mali vlastne takéto body, tak tie sme potom prevádzali na trajektórie. Teda samozrejme museli sme ešte zgeoreferencovať, aby nám sedeli na seba tie súradicové systémy, pretože vlastne v tom virtuálnom prostredí tam máme nejaký XYZ a potom teda v ArcGIS sa pracuje v geografických súradniciach. A taktiež sme mohli proste už týmto pracovať nejakým takým geoinformatickým spôsobom. Tu sú nejaké výstupy, takže jo, teda robil ich kolega, aby som bola presnejšia, nie je to moja tvorba, takže tak, aby to bolo zrejme. On sa vlastne pozrel na tie trajektórie a pracoval vlastne so všetkými tými participantmi, takže tvoril nejaké tzv. Konkávne obaly, čiže vlastne ten maximálny rozsah tých trajektórií, a sledoval, jak moc sa vlastne prekrývajú medzi tým reálnym a virtuálnym prostredím. S tým, že vlastne to, čo boli ako moc veľké outliery, pretože sa stávalo, že participanti zbehli vlastne späť k tomu výťahu. Tam sa teda dozvedeli, že je to výťah, ktorý sa počas evakuácie používať nemá, takže sa potom vracali. Takže tieto outliery sme akoby do tej analýzy nezahrnuli, ale inak môžete vidieť, že vlastne ten prekryv je okolo 70%, tam, kde to vlastne prečuhuje tá modrá, tak to znamená, že vlastne sa odchylovali viac tí participanti v tom virtuálnom prostredí. Sú tu tendencie chodiť dosť blízko vlastne ku stenám, aj vlastne tie rohy obchádzať tak natesno, čo je spôsobené vlastne tou metaforou pohybu, že vy máte nejaký akoby ten ovládač a jakoby v realite proste nejdete blízko tej steny, pretože sa bojíte, že do nej narazíte, ale proste to nemá zmysel. Ale pri tom ovládaní tam trošku s tým jakoby, zvykli participanti bojovať. Takže taktiež sme sledovali ešte jakoby odstup tej trasy od steny, jak je vlastne nejaká priemerná vzdialenosť. A jo, to je asi všetko. Tak to nejak to vyzeralo na tých schodiskách. Znovu také tie tendencie, akoby, že ich vlastne to vynášalo pri tom krúžení vlastne viac von v prípade tej virtuálnej reality. Toto je situácia vlastne pre to prvé poschodie, kde mohli ísť teda jedným tým exitom alebo tým hlavným, tým správnym. Pričom vlastne pri tom vedľajšom exite už je tá zhoda menšia. Len nejak cez 50%. Na čo sme sa pozerali ďalej? Toto bola analýza, ktorú sme robili vlastne v PostGISe, keď sme už mali tiež celkom veľký počet dát. Pracovali sme vlastne priamo s tými bodmi, nie s tými trajektóriami. A skúšali sme vlastne tie surové dáta nejakým spôsobom agregovať do tzv. Rozhodovacích bodov. Povedali sme si, že pokiaľ vlastne ten participant stál na mieste a aspoň 2 sekundy sa nevzdialil o niekoľko metrov, nastavili sme si tú hranicu rôzne. V prípade reálneho prostredia 1,5 metra. V prípade virtuálneho prostredia sme dali až 3 metre, pretože tam zase bolo to ovládanie trochu iné. A vlastne sme sledovali, teda keď sme identifikovali takéto miesto, tak sme vlastne spravili z neho bod a potom sme ešte všetky tieto body agregovali do nejakých zhlukov. A tak nám vlastne vznikol takýto nejaký výstup, kde sme mohli povedať vlastne koľko participantov, to je dané tou veľkosťou toho kruhu, strávilo vlastne v tomto mieste nejaký čas rozhodovaním a prípadne ako dlho to bolo. Také tie hlavné rozhodovacie body potom v prípade tohto štvrtého poschodia boli na začiatku, to znamená to nejaká reakcia na ten alarm, kým oni vlastne stihli zareagovať, čo sa deje a kadiaľ majú vlastne odísť alebo prípadne prerušili tú úlohu, ktorú riešili. Potom druhý rozhodovací veľký bod bol práve v prípade tej mreže, kedy vlastne akoby riešili, že či je to teda naozaj zamknuté, či to nie je zamknuté, či sa teda dostanú alebo nedostanú. Potom zase nejaké body u toho výťahu a dosť vlastne aj na tom schodisku. To je ešte nejaké zhrnutie vlastne tých našich výsledkov. V prípade toho VR-ka sa ľudia evakuovali kratšiu dobu, ale zároveň prešli dlhšiu trasu. To je vlastne dané tým, že tam je nastavená nejaká rýchlosť toho pohybu, ktorá je teda konštanta, ale tým, že vlastne oni
sa neustále pohybujú, zastavy, tak vlastne ten pohyb až tak plynulý nie je, ale stále vlastne nemusia vykonávať žiadnu fyzickú námahu, v podstate akoby sa hýbu teda len v tom virtuálnom prostredí. Taktiež vlastne viac zastavovali, ale vlastne tá priemerná doba zastavenia sa nelišila od tej reality. Čo je zaujímavé, tak vlastne zachádzali viac mimo tú trasu, čo možno naznačuje trochu nejakú dezorientáciu v tom priestore, keďže vlastne v prípade toho, že napríklad idete po schodoch, tak sa vlastne otáčate v realite fyzicky, prejdete si vlastne tých 360 stupňov, ale vo virtuálnej realite vlastne stojíte na mieste a otáčate sa len tými ovládačmi, takže je to zase o niečo iné. Čo je teda dôležité povedať, tak vlastne tie výsledky boli dosť ovplyvnené práve tým spôsobom ovládania. Je dosť pravdepodobné, že pokiaľ by sme mali nejaké drahšie zariadenie, ktoré simuluje ten pohyb, tak by tie výsledky boli iné. V ďalšej časti tej prezentácie som vám chcela nejakým spôsobom ukázať, ako je možné tieto výsledky potom aplikovať v praxi. To je tiež vlastne druhá časť nášho projektu, ktorou sa zaoberáme, a to je aplikácia vlastne týchto zistení do agentného modelovania. Neviem, nakoľko sa v tejto oblasti nejakým spôsobom pohybujete, ale pokiaľ vlastne vzniká nejaká nová budova, prípadne sa budova rekonštruuje nejak zásadne, tak je vždycky potrebné, aby prešla nejakým spôsobom odhadom akoby bezpečnej kapacity. To znamená, že sa odhaduje, koľko ľudí je možné, aby túto budovu zaraz používalo tak, aby bolo možné ich bezpečne z tej budovy evakuovať. Robí sa to teda hlavne v prípade nejakých verejných budov, štadiónov, metra a podobne. Historicky nejak sa to vlastne počítalo z konštrukčných plánov, kde vlastne sa riešila šírka koridorov a tí ľudia sa prerátavali vlastne na hustotu. Asi si viete predstaviť, že to veľmi neodpovedá tej realite a je to také dosť akoby statické. Čo sa využíva viac v súčasnosti, tak sú práve tie agentné evakuačné modely, kde vlastne každý človek je predstavený nejakým agentom, ktorému vieme nastavať rôzne parametre. A vlastne výhodou je, že tá simulácia sa vlastne vykonáva viackrát a vždycky vlastne obsahne odlišný výsledok. To znamená, že už sa dostávame do nejakej akoby štatistiky a dokážeme simulovať aj nejaké outliery, napríklad ľudí s handicapom alebo nejakých ľudí, ktorí sú starší, prípadne rodiny a podobne. Čo vstupuje do týchto agentných modelov, tak je jednak geometria. To je vlastne 3D model budovy, ktorý sa prevádza na nejakú tzv. Navigačnú mesh, že vlastne sú to trojuholníky, ktoré vlastne pokrývajú povrch, v rámci ktorého sa dá v tej budove chodiť, a prípadne aj vlastne zahrňujú aj nejaké prekážky. Tiež je tam nejaká vstupná poloha agentov, tie sa väčšinou rozmiestňujú nejakým spôsobom náhodne. A potom nejaké ďalšie parametre, to môže byť práve nejaký vek, alebo sa dá tam nastavovať aj tá vzdialenosť od tých stien, rýchlosť toho pohybu, nejaké zrýchlenie. Toto sa dá nastavovať špeciálne pre vlastne rovné plochy a pre schody a podobne. No a potom vlastne tie agenti majú nejakú tzv. Čakaciu fázu, čo odpovedá tej reakčnej fázi na zaznenie alarmu. Potom hľadajú cestu. To gro tej simulácie, kde vlastne tie agenti sledujú napríklad, jak sú vzdialení od dverí, koľko je tam vlastne ľudí, či teda ľudí ostatných agentov, a či je vlastne pre nich výhodné počkať alebo zvoliť nejaký iný východ. Tiež sa tu dá nastavovať alebo hrať s nejakými parametrami, s kolíziami a podobne. Ten algoritmus, ktorým sa vlastne tie agenti pohybujú, tak sa používa A-Star, čiže tá najkračšia vzdialenosť. A našim vlastne akoby cieľom je nejakým spôsobom spresniť tieto parametre, ktoré do tých agentných modelov vstupujú, a poskytnúť tak ešte presnejšie výsledky pre tie simulácie. Tu je nejaká ukážka zo softvéru Pathfinder, s ktorým vlastne pracuje to VUT.
A nejaké nedostatky tohto softvéru sú, že vlastne ľudia nevnímajú ten priestor metricky, ale topologicky. To znamená, že vy reálne neviete odhadnúť tú najkračšiu vzdialenosť v rámci budovy, ale viete skôr odhadnúť, kde je najmenej odbočení, alebo akú trasu si vlastne pamätáte. Je dosť veľký rozdiel, či ste v tej budove prvýkrát, alebo ste v nej už niekedy boli a podobne. Taktiež nejaké stratégie vyhľadávania trás, to tu vlastne vôbec zohľadnené nie je. A to bolo vlastne našim cieľom v rámci toho projektu. A to sú vlastne tie namerané metriky, ktoré sme namerali v rámci tých prvých dvoch experimentov, ktoré som vám ukazovala. Bol to jednak ten reakčný čas, to znamená, ako dlho mi trvá, kým zareagujem na ten alarm. Potom rýchlosť pohybu po chodbách, po schodoch a nejaká vzdialenosť od stien a pilierov. A tiež prípadne rozhodovací čas v tých jednotlivých bodoch. A my sme vlastne do toho agentného modelu nasypali tieto data z toho reálneho a z toho virtuálneho prostredia. Z toho sme vlastne sme získali nejaké akoby deskriptívne štatistiky. My sme mohli vlastne vložiť do toho ako parameter celú vlastne tú krivku, ktorá nám vyšla. To znamená, pokiaľ niekto sa evakuoval 30 sekúnd a 45 sekúnd, tak vlastne celá táto informácia do toho modelu šla. A vlastne potom sme spúšťali simulácie. Nebolo to len jedna, bolo to, myslím, 50, sa javilo ako také najhodnejšie množstvo. No a tým, že vlastne sme ešte zistili, že ten evakuačný čas bol veľmi odlišný v prípade oboch tých dvoch experimentov, tak sme pristúpili k tomu, že sme okrem tých jakoby, modelov, ktoré vznikli z tých dát, vytvorili ešte model, ktorý bol takzvaný jakoby kombinovaný, nejaký adjusted, kde sme zahrnuli všetky dáta jakoby z virtuálneho prostredia, ale tú rýchlosť sme dali z tej reálnej podmienky. A potom druhý model, kde sme vlastne tú rýchlosť počítali jakoby respektíve tie evakuačné výsledné časy sme ešte násobili koeficientom, ktorý vychádzal z pomeru vlastne tej priemernej rýchlosti v reálnom a virtuálnom prostredí. A potom sme si vlastne vizualizovali trajektórie tých agentov a tu je jasne vidieť, že vlastne ten defaultný model tak má vlastne tú trajektóriu takú akoby, že dosť neprirodzenú. A keď sme ale aplikovali vlastne tie data, ktoré sme získali z tých experimentov, tak už tie trasy pripomínali o niečo viac vlastne tie data naozaj získané v tom experimente. Čiže vlastne sme naučili akoby ten agentný model pracovať presnejšie alebo bližšie k tomu, čo sa naozaj deje v tej realite, prípadne v tej virtuálnej realite. A taktiež vlastne v rámci, keď sme získali tie data z tých experimentov, tak sme boli schopní vlastne zahrnúť aj nejaké outliery. My sme boli schopní povedať nejakému agentovi, že má ísť až k tomu výťahu a tým pádom sa výrazne zdĺžila vlastne ten jeho evakuačný čas. Toto je vlastne dôležité z toho hľadiska, že v prípade, že by ste teda stavali nejakú budovu a potrebovali vypočítať vlastne nejakú tú kapacitu, zistiť, jak je na tom vlastne z toho bezpečnostného hľadiska, tak vlastne vykonať nejaký experiment v realite je proste príliš náročné. Môžete ale pristúpiť teda k tomu, že by ste pustili nejakých pár participantov vlastne do virtuálnej reality, na nich získali nejaké data a podľa nich potom viete presnejšie akoby nastaviť parametre pre ten agentný model a získať akoby presnejšie výsledky. To je nejakým v podstate cieľom celého toho projektu. A vlastne v rámci našich výsledkov sme ukázali, že to teda má zmysel, že proste pokiaľ použijeme tie dáta z experimentov, tak sa dokážeme dostať akoby bližšie tej realite, tomu, ako vlastne ľudia vlastne fungujú. A čo sa týka nejakého ďalšieho pokračovania, aby sme akoby nejak aj viac trochu zapojili ten geografický aspekt, tak by sme sa chceli zamerať na nejaké priestorové charakteristiky budov, skúsiť akoby to chovanie tých ľudí odhadnúť akoby v inom mieritku, len na prípade napríklad križovatiek, ktoré sú vlastne dostatočne generické, alebo je možné vlastne tieto výsledky potom zobecniť pre akýkoľvek typ budov.
budeme vlastne pracovať len vlastne vo veľmi, veľmi malom priestore, ale vieme predpokladať, že takýto priestor je v tých budovách opakovateľný a v podstate sa nám potom darí tie výsledky aplikovať lepšie aj inde. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a predpokladám, že budú nasledovať nejaké otázky.